Hokejistom Aqua City Pikes sa vydaril dvojzápasový trip na ihriskách súperov. V Trebišove vyhrali po samostatných nájazdoch 2-1 a v Trnave 5-3. Držia si stred tabuľky spoločne s Považskou Bystricou a práve tento tím hostili na Sviatok všetkých svätých v stredu. Popradská hokejová rezerva strieda v slovenskej hokejovej lige lepšie výsledky s tými horšími, ale tentokrát určite chcela natiahnuť víťazstva na tri po sebe, aby sa odpútala od svojho stredajšieho súpera z Považskej Bystrice. Pajek začali aj pod dozorom Aleša Totera a trénerskej legendy Juliusa Šuplera odvážnejšie, ale postupne sa hra vyrovnávala. Až prišla posledná minúta prvej tretiny a výpad Michaela Krasnosho na 6 sekúnd pred sirénou. Domáci tak viedli 1-0. Šťuky však začali zle druhú tretinu. Už v 21. minúte inkasovali, keď sa za obranu dostal Roman Tománek a bolo 1-1. Ten istý hráč ostal na ľade a skóre bolo o pol minútu neskôr opačné. Bola to studená sprcha pre domácich, ktorí museli pridať. Nebolo to ľahké, ale zlomili sme odpor súpera a v 37. minúte bolo opäť vyrovnané. Na seba to zobral Jakub Nespala, ktorý pekne zavesil. V tretej tretine sa hral vyrovnaný hokej, ale v nefodnom čase naklonili misky váh na svoju stranu hostia. V 54. minúte sa presadil Martin Volko a Šťuky mali robotu. Lenže chybám sa nevyhli a ďalší trest prišiel o 2 minúty neskôr opäť z hokejky Martina Volka. Na zvrat už neostali sily a tak Aqua City Pikes prehrali s Považskou Bystricou 2-4. Nemali sme šťastie v koncovke, snažili sme sa dať góly, oni mali viac šťastia ku koncu tretiny a už my sme potom hrali pod stresom a netlačili sme sa do brány vôbec. By som povedal, že tento zápas rozhodli presilovky, z našej strany sme ich nepremenili a potom sme na tom prepadli a dostali sme viac gólov. Tak urobili sa dve chyby, ktoré sa nemajú stávať v takomto období sezóny a tie rozhodli o tom, že super otočil zápas za jednu minútu, jeden hráč pri jednom striedaní a potom prakticky v tretej tretine bolo 2-2. Mali sme dve presilovky, ktoré sme zahrali úplne zle, katastrofálne, kde sme mali my otočiť misky váh na našu stranu, ale neurobilo sa to. Dnes som necítil tú energiu z nášho mužstva, ktorú sme dali v Trebišove. Už v piatok 3. novembra budú hrať popradské Šťuky doma opäť. Ich súperom bude o 17. Dubnica.